Chlapci, škola drepu pri novom videu. Pri minulom videu sme povedali, že v ďalšom dieli Cvičba s ľuďmi bude buď žena, alebo nasypaný muž. Takže teraz tu máme ženu. Nasypanú. Vítaj. Nasypanú ženu. Takže to znamená iba jednu vec. Ideme si pocvičiť, košický gang. Ideme dať pumpu a to je všetko. Krátke intro, krátke video. No však ešte dáme pumpu. Krátky A vy pipí. chcete ísť čo? Daj jemu. Daj z toho. Koľko? Dáš ty alebo koľko chceš? Polku mi daj. S rukou. Mal? Čo, a ty tak nebude vadiť toto? Však malé jak ruka. Tak môže byť? Môže byť. Dáme polku. Tak môže byť. Na 3 čtvrte daj ma. Jak si sa smial. Vodu máme? Máme vodu, tak ne. Tiež tu zabitý. Rajec. Dúfam, že ma to napumpuje kamaráde teraz na vzdychne, lebo som ho To moc taká farba. Ale ja mám jednu vec, čo sa ti chodí. Fakt teraz kamarát. Nie, rozprávaj nič. Nie, on teraz zajebe. Čo zajebe? Skús hádať, čo zajebe? Kokain. Je to suplement. O nie. Už on to ide Nie. testovať. Začni momentu. On je estrogen. V prvom rade Si toto. videl jeho cicky? Kamarát, toto si daj. To si dám aj ja. To nie. To si dáme všetci. Ja viem, čo to je, ale to je pičovina. To rozjebem ma. Nie, kam to nie Nie, je to toto. nie je to, To je to ktoré? slabšie. To je toto. Toto je A to jak sa volá? Mojk mama? Nie, čo si. Ale druhá vec. Kamarát. Aj, kamošku. Jebe. Ej, no ja som ti ešte Monster zobral, ne? Kamo hrozne fúka. Ešte máme ďalšiu vec pre teba. Kamoško, ja som to tak vedel. Čo ti jebe? Jaký jaštier? Kamo, ja som to vedel. Kamaráde, to... Ty pičo. Jaké špeciálne. Máme ste obdarili jak na Vianoce. Volek mám teraz. Aj ne? Do Ja piči. neviem, čo sa tu deje. Ja neviem, čo sa tu deje. Máme Máte monster pre teba. Som mal zaujať. Ty stojí vypíš. S Monsterom to píš. No. Nechceš Monster náhodou? Nie. To som ti mal zaujať s tým. To mi, daj mi do auta asi. Či? Kubo, nechcem Monster. Nechci Monster. Či ty si dáš, alebo ty si dáš pumpu? Ja nebudem cvičiť. Ale anglicky? No jak hneď povedal, že aj Počkaj, na cvičenie či na kofeín? na cvičenie som to tam. Keď pôjdem do posilky, tak začnem dýchať strašne. Jak budeš počuť? Ja poviem aj respirátor. On si zobral tieto. Ale tabletky na alergiu. Dobral som si Zodak, takže pôjde. To berem aj ja. Možno ja som alergický. Jakub príklad. Just open up like a page in a book. These words that I'm writing won't be misunderstood. If I'm dishonest, bring me back to my knees. Show me why I'm even able to speak. Testify, please help me to say. Don't close your eyes, keep your eyes on me. Open up, open up. Blood on my hands, and the killer's not my enemy. Čo sa ti stalo najviac, alebo najhoršie, alebo najviac cringe, alebo dačo také na streame? A chudák teraz rozmýšľa, čo môže povedať, vieš? No, môžeš povedať všetko. Dobre, toto. Toto. Rozmýšľam na nejakú pičovinu. Čo nejaká si to, že som ukázal riť? Nie, to nie. To je v pohode. To je valid, to je pohode, akože... To je cringe, to je v pohode. To není Áno, to nemá. Že akože... Rozmýšľam, že akože som ukázal riť? Ne, to je v pohode. Nič také, kámo. Nič také. Nič? Všetko, čo bolo... Ty povedz, ty všetko, vieš, čo sa stalo, bolo, že pre content, chápeš? Fakt? Hej. Aj riť je super. Hej. Dominik, povedz si, radšej Čo sa ti stalo najhoršie? akože? Ukáž ich to trenky. Čo je to riť? Nič. Nič? Nič Čo také. sa mi stalo najtrapnejšie? Čo bolo Že si bol v najtrapnejšie? kontajneri? Čo? Že si bol v kontajneri? To je nič. To je nič. A prečo si to nechcel dať jak video? Ja však, ale to Fero chcel vymazať tie videá. Nie, ja som chcel vymazať dve videá, ty si povedal, že dobré, ale potom aj toto. Tak to bolo. Tak ma obsadil. Treba, ideme. Ideme. A neviem, My povedali, my sme chceli cvičiť nohy. Chceli sme cvičiť nohy. Naozaj. Ne, Naozaj fakt, chceli. je to na way. videu.
no way to train legs, so we going to pose and home. Jaký biznis si išiel riešiť? Že kto koho vyfajčí dneska? Taký sme Tá, mali. cca. Že kto je Batman a kto je Robin. A kto je kto? On je Batman. Ja som Superman. No nie, ale čo fakt On teraz, je čo? Steve z Minecraftu. On je, kámo, on je Blitzcrank z LOLka. Jak to vyzerá? Čo? Ja som Gragas. Kámo, predtým muži ženy byli a teraz Sa to otočilo. otočilo, kámo. To je tá propaganda, to Židia. No ukáž, jak si tancoval. Dobre. A počkaj, no, ukáž. Hej. Ale dávaj, kámo, rýchlo, dávaj. No. Už stoj, kámo, ale si predstav, že tak ideš dako zbaliť. Triezvy. A tak je zbaliť ako. A všetci okolo to. Hej, no. No, we know it's falling now. Say something for you. Tučko, poď. 120 kg. Poď. 120 cm. Osriate trenky. 12. No, točíš? Hej. Chlapci, stali sa technické problémy, vyjebal im stream. Dominik bol veľmi ťažký na stream. Ja som s tým predpokladal, aj Laďka predpokladal. Čo? Teraz už je iba video. Už iba video. Dominik proste bol ťažký, stream spadol do vybavená. Preťažil sieť. It's beautiful when everything's okay. Even if it's not okay, I'll say it's all for you, for you, for you. Dobre, ja som asi zujel. Dobre. Neviem, prečo? Mám si dať? Mám si dať. Big pussy, work like a man. Chlapci, dneska tu sme s Tučkom. Čo, jak budeš cvičiť? Počkaj, A musím kde? dať tak. Tak to to neviem. Naozaj na hrudi. Idí do piči. Nech je do piči. Budeme dole len tak hodiny. 5 sérií iba. Dneska tu je Nesta, včera som nevedel, kto to je. Stále neviem, kto to je. Ty ináč, jak sa voláš? Martin. Však ja som zabudol. Však Martin Gerber. Keco? Neviem. Dobre, kam ja teraz neviem, lebo on je taký debil. Kámo, ale... Čo? Ukáž formu. Šlapky, kámo. Šlapky sú najlepšie. To je 30% strany. A prečo si začal cvičiť? Ale som tlstý. Čo sa smeješ, kokot? Chápeš, ale opäť sa... Si pískal kokot. A ty prečo si to začal cvičiť? Lebo som kokot. A teraz už nesíš. Veď a ticho, kokot, vieš. Začni si spievať pesničku teraz. Začni si spievať pesničku. Ja mám dosť. Mám dosť. Máš dosť? Ja neviem, ja buď s ním sa dá kedy, že v živote pobijem, alebo koniec. Zabije. Ho zabijem. Povedz, Dominik. iba si životnú poistku. Máš životnú poistku? Pre škriatkov toto nastavené. Fú, tak jaký. Počuli, je to na videu? Že 1,20 m a 120 kg. Poď, ešte toto. To neviem, počkaj. Sa chcem opýtať. Čo chceš? Sa chcem opýtať, ne? Že ty máš nejaký vzor cvičenia, alebo ne? Mám. Koho? Komu drepu? Milan Mazurek. My fakt? Hej. Fakt? Ale fakt? Kamo, ale on dobre ináč vyzerá. Ale kamo, nerobí si piču, on má formu. Hej, písal. Či nedá s nami cvičku? Neodpísal? Toto vieš, čo mu to máme, kámo, komando, ktorý to nezabudol. Východoslovenské komando. Ale nie skade. Ja neviem, ale že vraj Prešove si byť som tam. Nie, ale povedz fakt, že kto je tvoj vzor? Že naozaj. Alebo nemáš? Nový Spider-Man, kámo, jak tam Hej, v no, Saudi. kámo, to No, ne, to som nevidel.
som videl iba starého. Si nevedel? Tomu ver. Jak tam Tam prišiel Tom Holland, do tej takú má sauny. formu. Však on není suchý. Tá už ne. Není? No čo začal brať? A rozprával, že jeho tréning je, že Jaj. Hej, Počkaj. Zibino. Kámo, to som videl, to tie kola, ne? Čo robí okolo. Ale to je že Zibino. To ja neviem, že na tom, ako som dačo nabral. No, kámo, urobme na video, že to skúsime my. Recreative training. Dačo v hlave, no. A týždeň nebudem cvičiť, lebo takú kola tu budem. Dvojno chlapci. Hej, cecky ven. Moc maskulár. Cecky som. Teba ženy patria iba do kuchyne? XXL trenky. Nohy necvičíme. Nohy necvičíme, ale sú. Sorry, ja počkaj. Kamaráde, jak vyšpulilo. Kámo, ale mu XXL lítka. Chlapci, dali ste nám otázky, my vám dáme odpovede. Ako mal Nesta najsilnejšiu pre-workout, keď nepočítame, že ste mu dali Morbidius? Morbidius. No. A nepočítame. Najsilnejšiu... Fatality... Nie, Valium. Kámo, si mal Valium? Som mal Valium. A čo? Kámo, tak to Valium je silnejšie, ako Morbidius. Hej? Hej, podľa teba, ne? Ja som si dal Valium. Valium bolo také... Valium bolo, že mi bolo zle, no. No, ale keby Valium je také, že... Usral som si. Kámo, buď je, že totálne, že buď je, že... Oni majú ma pič, vieš. Že buď je, že totálne na piču, alebo máš najlepší tréning v živote. A to máš tak... 50-50. Hej. Dobre, poď ďalšiu otázku. Jebať ťa do ucha. Čakaj, to mám prečítať aj také, že chutnal už niekedy mužské semeno, ale spýtaj sa to úplne seriózne. Bude z cvičenia video. Bude video a nechutnal som semeno. Okrem kameramanovho. Počkaj si. To potom. Jaj. A dobre, to sa nepočíta. Je dobré benchovať 60 kg v 15. Bude písať na Instagram. Je, kámo. To nedáme. To je solid. To je solid. 60 kg 15, Ja kámo, v 15 som nebenčoval nič. Tomu ver, ja Ani som to necvičil. Tomu ver. Ako reagujú ľudia okolo teba na tvoju popiči formu? To je na teba? Asi hej. Vždy sa ukazuje narcista. Krásny, pracovitý, svalonárci. Najviac anabolické jedlo. Durum XXL kebab. Z kebab houseu. No ja mám na Kámo, plusku. máš ma na plus. Však. No, Jaj, František. počkaj, ma to keca. Komu to sa fakt nedá jesť. Akože nebol zlý, ale chápeš. Ja stále neviem, kde som. Kamo, ja nechápem, čo sa tu pýtajú. Aký má názor na Trumpa? Donald Trump? Nie, McDonald? Nej, McDonald alebo Donut. Kamo, McDonald, dobrý názor, ale na Trumpa, kamo, podľa mňa dobré názory, ale na piču človek. By som povedal. Skôr nám. Že dobrý rečník, ale je to kokot. Hej. Idete na trhy tento piatok a sobotu do Glnice? Do Maďarom nechodím, takže. To ona je Maďarka, kámo. Choď do piči. Rána podpás. Nie, Ráda som nás Maďarka. vezmite. Začnú nadať Si? po maďarsky. Iba viem po maďarsky, ale som povedz. Maďarka. Jaj? Ja tak ja viem po slovensky, ale nie som Slovák. Hej. Ja viem po anglicky, kámo, teraz čo som do piči z Ameriky, To je pravda. chápeš? To akože, ale toto je point. Niekto Ráda vidí, na jak to schudnutie? dotáva. Toto už je solidný point. Kalorický deficit a kardio. Čo? Spamovať kardio, minimálne 20 minút, Á, pás, čítaj. do Ja kopca už čítaj, a ty, deficit. to mne zle. Koľko máš obvod čela v hektároch? Triáre. Taký pozemok máme. Áre či Jare? Pozri sa. Are, jare, hektáre? Áre. Are je menej jak hektár. Kamo, Dobre, však no a čo? Prince Barber Shop, ne? Tomu ver. Tomu ver. A hneď vie, chápeš. Ty máš spolupracuje ako Aftator? Hej. Originál. Ty to mne. Taký kebab smiech. Anabolický. Taký, že sa zašli do vidieť. Kamo, oni si to túto. Ukáž mi to sem. Uvidíš, jak sa dosere. Ajdi ty. Aká máš macra? Macer. Čo? Makra, nemám makra. Iba Nemáš si, deficit. nemeráš? Nemeráš si? Nie. A bude si? Iba deficit. A koľko lajkov dáte v polu fitko? Za nula. Máme, že za 100. Video nevidie. Dobre, to boli všetko tak. Čo, už čo je všetko? Už musí ísť, lebo kamaráde, tu už je vybavený. Kebab XXL Ale fakt mi treba sporem. Hej? Lost to kebab. No čo kedy dáme spolu? Povedz ty, nejaký odkaz do videa. Že Cvičte, jedzte, píte, hýbte sa, jedzte, nedávajte si kebab. Ako stopánok? 42.
Koľko? 42. Ja som počul 30. Hej, a ja. Si, ale či sa to ponávalo. Ty máš aké? 42. 41 Ale mám malé klame. nohy, veľký kokot sa hovorí. To sa nehovorí opačne? Nie? Ja mám malý kokos. Ja mám malé nohy. Niečo na tom bude. Veľké brucho. Nemáš. Už nemáš. Mal si. Díky. Poď sem. Teraz vieš, jak si mu zvyšil ego na týždeň. Na Jemu dva. nemôžeš také hovoriť, lebo on je strašný. Ne? Výkon na 2. Na 2 týždne najedený a spokojný. A na 2 týždne je pracovitý, krásny, svalnatý. Všetko. Hej! Zviera. Dobre. Dobre chlapci, dajte like, follow, Like, odber. follow a cvičba. Nesta, cvičba, Počkaj. Dominik Tischler zo Š. Do komentáru napíšte podľa vás, koľko Dominik váži. To si No, že bum a ja že... Drž piču, kamo. že koľko Dominik váži vo librách. A môžeme ísť. To To neviem. na 160. To je dvakrát toľko, čo máš. No, 160. Dobre. Hej. Papi. Dobre. Díky moc. When you fake like that, head out of the game, I don't play that fact. You let me go, no you never come back. I'ma be the best that you never had.